Dnes oproti tomu včerajšku vysoko vyrovnanejší zápas. Ak by si skúsil tie dva zápasy porovnať, v čom boli rovnaké a v čom sa lišili? Tak rovnaké boli v tom, že sme ich vyhrali, ale tak jasné, že sme nemohli očakávať zase taký jasný zápas. Bolo nám to hneď jasné, že to bude úplne iný zápas a že sa pôjde o gól, o dva a bude to ťažšie. Oproti včerajšku, tak dnes to boli vy, ktorí ste museli doťahovať to skôr, keďže ste prehrali 0-1-1-2. Do jaké míry bylo důležité, že jste vlastně nikdy nedovolili Bystrici odskočit na viac než ten jeden gól? Tak bylo to nejdůležitější, kdyby nám odskočil na 2-3 góly, jako se nám to podarilo včera, tak se to potom čaště doháňa a je to prostě potom problém. Dobré bylo, že jsme dali vždycky gól, dotiahli jsme se, nakonec jsme ušli my a vyhrali jsme zápas. Čo myslíš, že bylo také klíčové, alebo nějaký taký jeden klíčový moment v tomto zápase? Tak asi to, že jsme vyrovnali na 3-3 a potom jsme dali na 4-3, 5-3, ten nás ukludnil a už se hralo dobré. K tomu právě vyrovnávajícímu gólu na 3-3, tak vlastně dostali ste ho hneď v prvom stredaní, v tej tretej tretine. Ty si tam bol práve na lade, ako z čoho vyplnula tá tréner hovoril, že to bola systémová chyba, že to ani nebolo vecom nejaké koncentrácie? Tak bola to systémová chyba, my sme si tam nechali hráča, čo išiel sám na bránu, sa nemôže stať, ale vrajem hneď na to asi 7 sekúnd, 10 sekúnd sme zase odskočili a to bolo také kľúčové. Tvoja peťka, 4 góly dnes z tých 6, napriek tomu, že to bol v podstate len druhý zápas, čo hráte v takomto zložení, takže to ste si tak sadli, alebo z čoho to možno tak vyplýva? Tak asi sme si sadli, je to dobré, kým padajú góly, tak je to fajn, nech padajú aj ďalej. Vyhrávate sérii 2-0, čiže máte na dosah postup do semifinále. Čo očakávaš pred tým zápasom alebo zápasmi v Banskej Bystrici? Tak bude to zase ťažký zápas, asi zhruba taký ako dnes, ale budeme chcieť vyhrať hneď tretí a pripraviť sa potom na ďalšie kolo.